uhádneš, koľko rokov oslavuje Mobilfox, tak ti kúpim niečo za 100 eur. Čo ty na to? Čo ty? 9? 9 rokov je správna odpoveď a my ideme nakupovať. No dobre, vieš zhruba, že poď, že čo by sme jej kúpili? Asi nejakú hračku, no ideálne pískaciu. A volá sa? Duffy. Strašne zlatá. Duffy. Náhodou Duffy nepije? Ešte nemá 18 asi, Ešte no. nie, no. Ešte nemá 18, tak nemôže, dobre. A niečo takéto, kebyže Duffy dáme. Čo? To sa jej páči, to by sme mohli zobrať. To vyzerá zaujímavé. Ale to by mala podľa mňa, že 10 rokov. Čo ty na to? Duffy zoberieme ešte niečo ako Skin and Cold, Dental, Immunity, Mobility. Duffy bude niečo ako Power Ranger. Dobre, tak dúfam, že si spokojný. Hlavne nech je spokojná tu Duffinka, moja malička. Tu má kostičky, no neviem, ako to zoberieš celé domov, ale tak snad si nejak poradíš. No, nejako určite. 70% zľavy a keď kúpite 2 obaly, dostanete ďalšie 2 gratis. To ale nie je všetko, pretože s narodinami prichádzajú aj darčeky. V každom vašom nákupe počas kampane sa automaticky zapájate do súťaže o 9x990 eur a 9x iPhone 16 Pro a 9x AirPody Pro, takže bežte na stránku a nakupujte.